Čaute, čaute, ja vás zdravím. Čakajte, otočím sa, aby tak nesvietilo to slnko, lebo kam sa otočím, tak svieti slnečko silno. Zdravím vás zo Senca. Dnes som chcela nahrať krátke video, ďalší dielík, ďalšia časť o pletení košikov z pedigu pre úplných začiatočníkov, ale nakoľko sa mi trošička pobabral mobil a ja som teraz v Senci a stále ešte čakám, kým sa preinštalujú potrebné veci, ktoré k tomu potrebujem, tak v podstate dneska vám len trošička o pletení košikov z pedigu porozprávam, ako som začínala ja. Takže ja som pred 13 rokmi uvidela na internete košik, bol veľmi pekný, veľmi sa mi páčil a bolo to v čase, keď som mala trošička viacej času na trošička viacej voľného času, pretože ma opustil partner, otec mojej dcery, ktorá vtedy mala 3 roky. A ja som len vtedy prišla domov, neboli doma v skrini veci, nebola tam zubná kefka, a teda som to tak nejak predýchávala a že idem pozrieť na internet, čo tam je nové. Bolo to síce dávno, vtedy tam boli väčšinou samostatné stránky a skupiny tvorivé. A na jednej tvorivej stránke som uvidela nádherný košik. A tak som si povedala, že toto chcem vedieť. A hneď som napísala tej dievčine, že prosím ťa, nauč ma to. A ona mi odpísala, že musíš ísť na kurz, pretože ja som tiež bola na kurze, ja som sa to tiež len učila na tomto košiku. No a ja som si behom mesiaca našla kurz, ale najprv som hľadala a nikde nič. No a bolo tam napísané, že teda keď už ten kurz mal byť, tak že čo si mám priniesť, koľko stojí a čo si mám priniesť, zakonal sa v modre. A mala som si priniesť uterák a nejaké kliešte na strihanie. Ja som netušila, prečo uterák, som rozmýšľala pánečku, že na čo uterák, na čo mi bude uterák, že kvôli čomu, čo si budeme hlavu umývať, alebo čo. Netušila som nič. Ale teda uterák som si mala dať na kolena, pretože materiál sa namáčal do vody a aby som nemala mokré nohy, tak som v podstate využila ten uterák, že som si ho dala na kolena, na nohy a tak som plietla. No a tak som uplietla svoju prvú tácku a v podstate som bola úplný začiatočník, netušila som kam idem, čo idem, nevedela som, čo budeme robiť. Proste len som mohla robiť to, čo mi práve povedali, takže teraz si nastrihaj takéto prúty, ale nevedela som, prečo si ich mám také dlhé nastrihať. Nastrihaj si, vyber si dno, tak som si vybrala veľké, že si urobím veľký košik a vysoký. A v podstate mi ich dovolili urobiť len taký, že takto stačí. Takže ja som ani nevedela, čo mám robiť, ani som netušila, čo budem robiť, len zrazu z toho vznikla tácka, aj keď som chcela niečo iné. Takže je to také zaujímavé, že v podstate tie moje začiatky pletenia košikov z pedigu boli také, ako že som našlapovala, že krok dopredu a uvidím, čo bude a zase a krok dopredu a uvidím, čo bude a zase krok dopredu a uvidím, čo bude a čo mi povedia tí lektori. No a potom po kurze som dostala takú ponuku, že tu si vyber nejaký materiál, že budeš doma pliesť, no určite áno. Tak som si vybrala pedik, dala pod pazuchu, zobrala som si nejaké dna, no a tie som si zobrala domov a že však budem pliesť, však snáď teda niečo som si zapamätala z toho kurzu a uvidím, ako to bude. No a vy v podstate, ktorí ste ešte len teraz prišli noví a pozeráte toto krátke video, volám sa Katarína Amita Holubová a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z pedigu v pohodlých domova. A viacerí ma poznáte aj pod mojou prezývkou Rybiška, ktorú som dostala na základe môjho zverokruhu, lebo som ryba znamením. Tak to bolo tak pred tými 13 rokmi. Hej, teraz máme 20. Bolo to ježiš, 6. 7. 7. Hej. Takže zatiaľ len toto o pletení košikov z pedigu. No a nakoľko som tento príbeh vám povedala, tak na základe tohoto príbehu, aby ste už vy, ktorí chcete sa naučiť pliesť košiky z pedigu, alebo už aj niektorí trošička pletiete, ale tiež to máte tak,
že neviete, čo budete robiť, alebo neviete, akú dĺžku osnov si máte odstrihnúť, alebo prečo máte odstrihnúť určitý počet centimetrov, kvôli čomu sa to tak nameriava. Potom neviete ďalšie veci, ako pokračovať v tom pletení, tak pre vás som urobila tzv. Pedigovú škôlku, kľúč do sveta pedigu, a je to taký krátky 5-týždňový online kurz, kde na začiatku dostanete také informácie, o ktorých som ja ani netušila, na ktoré som prišla až časom. A uvedomujem si a všímam si jednu vec, že nikto sa nepýta na veci, ktoré sú okolo pletenia košíkov z pedigu, ktoré sa ale dejú. Pri pletení nikto sa ma ešte v živote nikdy neopýtal, ako sa dajú spracovať zbytky z pedigu. Nikdy v živote sa ma nikto neopýtal na veci, prečo sa majú strihať osnovy v určitej dĺžke. Každý sa ma opýtal len, ako sa robí ucho, ako sa robia vzory, ako sa robia rovné rohy, ale tie veci, ktoré tam sa dejú a ktoré si málo kto uvedomuje, každý chce už len ten výsledok, ale tá cesta k tomu, ako sa k tomu dopracovať, tak to málo kto sa na to pýta, pretože aj ja, keď si spomeniem na tie svoje začiatky, ja som netušila, na čo sa mám pýtať. Nevedela som, na čo sa mám pýtať. Ani náhodou, ani mi to nenapadlo, pretože keď niečo neviem a v niečom som úplne nová, tak vôbec netuším, čo sa mám pýtať. A ja som práve preto urobila tú pedagogovú škôlku tak, že do prvého týždňa som vložila v podstate všetky tieto základné informácie. Úplne tie najzákladnejšie, ktoré sa dejú, na ktoré sa nikto nikdy neopýta a každý sa cez ne borí sám. Ale v podstate vy, ktorí už máte moje videokurzy, tak už viete, že vďaka ním sa viete naučiť. Dostanete na zlatej tácke také informácie, ktoré potrebujete a dostávate ich aj v pravý čas. Takže zatiaľ len toto. Budem sa musieť ísť pozrieť, že či už mám telefón preinštalovaný, urobený, upravený. No a ďakujem vám za pozornosť, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Majte sa krásne. Volám sa Katarína Amita Holubová a naučím vás pliesť košíky z pedigu a hlavne v tomto období vás, všetkých začiatočníkov. Majte sa krásne a do pletenia. Čau.